Čauťovia, moja Sarky 31 zdravím dalšího videa. Tam sa z toho pozdravuje. Už nejde, no už ma nejde zdraviť. Takže ja zdravím. Tentokrát to bude z serveru RSGame, ktoré video som natáčal aj z neho tiež. Ale v tomto videu som sa povedať, že toto anketu, čo som vravel, tak tu budete mať teraz v popisku videa. A predtým som sa zavedol, ďalej som to video zavedol pomenovať. Tak lebo som to ubral cez Camtasia. Na tomto serveri máte dosť veľa zaujímavých noviniek. Keď chcete, tak si to príďte zahrať. Možno nemáte niektorý IP. Tak to nevadí, tak mi napíšte na Skype, alebo do komentu, alebo na takú sociálnu sieť, napríklad na FB, na Facebook, alebo tak, a ja tu aj pinku dám. Myslím si, že to nie je povolené dávať no tak aj piny do popisku videa. Lebo ja som prepojený cez RSGame forum, takže všetky videá, čo z RSčka natočím ako z tohto serveru, tak idú na to forko. A nemôžem dávať asi do popisku tú IP-nu. Takže neviem prečo to je tak. No. Dúfam, že sa vám minulé videjko páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite dať like, v prípade odber. Dneska by som ešte možno nejaké videjko natočil. Zostaneme kartu. No a tak, takže v popisku videjka anketa, takže hlasujte a my sa vidíme do ďalšieho videa. Čau čau.